každý deň vychádza slnko. Život sa nikdy nezastaví. A ani my v Štrabagu. Denne pracujeme s tonami materiálu po celom svete. Na globálnych i lokálnych projektoch. V malom aj vo veľkom. Prechádzame od analógu k digitalizácii. Staviame s ľuďmi pre ľudí. Ideme stále ďalej, vysoko do oblakov, aj hlboko do zeme. Od industriálnych projektov až po sociálne byty. Od developmentu až po prevádzku. Máme svoj cieľ. Hľadáme nové cesty. Využívame nové technológie. Chceme stavať lepšie a bezpečnejšie. Preto naše procesy a materiály neustále vyvíjame. Od konceptu až po realizáciu. Od facility managementu až po nové využitie budov. Stále sme v pohybe. Lebo pohyb predstavuje zmenu. A my ako jedna z najväčších stavebných spoločností môžeme zmeniť veľa. My o pokroku nielen hovoríme. My na ňom pracujeme. Štrabak. Work on progress.